Volám sa Michal Ondrčo, som odborným asistentom na Erasmovej univerzite v Rotterdame a téme jadrových zbraní a jadrového odzbrojenia sa venujem už niekoľko rokov. V čase studenej vojny boli otázky kontroly zbrojenia veľmi dôležité pre americkú, tak ako aj pre európske vlády. A pre európske vlády išlo najmä o otázku nielen vojenskú, ale aj otázku toho, ako ich obyvatelia vnímali otázky kontroly zbrojenia. Keďže v mnohých krajinách Európy bolo obyvateľstvo nastavené veľmi silno proti jadrovým zbraniam. Pre tieto krajiny bola aktivita NATO, hlavne tzv. Dual Track Decision, čo znamená, že NATO na jednej strane malo za cieľ dosiahnuť jadrové odzbrojenie, a na druhej, alebo teda mať progres v jadrovom odzbrojení, a na druhej strane podporovalo jadrové odstrašenie. Táto politika bola veľmi dôležitá pre európske krajiny, pretože umožňovala zabezpečiť ich bezpečnosť na jednej strane a na druhej strane zabezpečovala ubezpečenie pre domáce obyvateľstvo, že ich vlády sa naozaj zaujímajú o tému jadrového odzbrojenia. V dnešnej dobe je téma jadrového odzbrojenia medzi všeobecnou populáciou nie veľmi populárna, ale je naďalej veľmi dôležitá pre NATO a pre mnohé z európskych vlád v NATO je téma jadrového odzbrojenia stále dôležitou a preto je dôležité, aby sa NATO tejto téme naďalej venovalo. Zmluva o nešírení rakiet so stredným doletom, tzv. INF zmluva, bola pre mnohé európske krajiny kľúčovou, pretože zabezpečovala bezpečnosť ich krajín. Pred dosiahnutím tejto zmluvy v prípade konfliktu v Európe by mohlo dôjsť k zásahu európskych krajín ruskými jadrovými raketami zhruba v časovom priestore zhruba 5 až 8 minút. A zmluva INF vlastne zamedzila tomuto možnému budúcemu konfliktu a tiež viedla k tomu, že sa stabilizovala situácia v Európe. Nová ruská raketa SSC-8 je novým destabilizačným prvkom, ktorý znovu prináša tú možnosť, že akýkoľvek budúci konflikt v Európe by sa mohol veľmi rýchlo stať konfliktom jadrovým. V súčasnosti samozrejme je v Európe kríza, keďže mnohé z inštitucionálnych rámcov pre kontrolu zbrojenia, ktoré existovali v Európe od konca studenej vojny až donedávna, sa rozpadli. A jedným z dôvodov toho je samozrejme strata dôvery medzi hlavnými aktérmi, a teda najmä medzi Spojenými štátmi a Ruskom, čo bolo čiastočne spôsobené aj zmenou ruskej pozície voči kontrole zbrojenia. A zároveň americkou pozíciou, ktorá vlastne sa zameriavala na zabezpečenie spojencov Spojených štátov v Európe, spôsobom, ktorý Rusi považovali dlhodobo za znižovanie svojej vlastnej bezpečnosti. Koniec INF je veľmi zlou správou pre európske vlády a európske krajiny, pretože ide nielen o koniec zmluvy, ktorá zabezpečovala ich bezpečnosť, ale ide aj o kolaps ďalšej medzinárodnej zmluvy, ktorá vlastne akýmsi spôsobom sa snažila odstrániť riziko z medzinárodných vzťahov. A pre európske krajiny boli dlhodobo medzinárodné zmluvy práve tým riešením, ako riešiť rôzne medzinárodné krízy. A vidíme to v reakciách mnohých európskych vlád na koniec INF, že vlastne to vnímajú nielen ako koniec jednej zmluvy, ale vnímajú to aj ako taký symbol súčasného času, kde hlavní aktéri v medzinárodnej bezpečnosti, teda najmä Spojené štáty, sú majú menej a menej záujem o
využívanie zmluvných nástrojov na manažovanie rôznych kríz medzinárodných vzťahov. Vidíme to napríklad v poradnom názore, ktorý bol vydaný pre holandskú vládu, kde sa veľmi jasne hovorí o konci INF ako o jedného z mnohých znakov sťahovania Spojených štátov z medzinárodných multilaterálnych inštitúcií. A preto pre mnohé európske krajiny je to nielen bezpečnostný problém, ale je to aj problém, ako sa vlastne majú pripravovať na budúcnosť v Európe a ako vlastne budúcnosť v Európe bude vyzerať, ak to teda nebude budúcnosť, ktorá bude budovaná na medzinárodných inštitúciách, tak ako to bolo doteraz.